Je koniec pracovného týždňa, piatok 23. august. Ponúkame vám krátke správy v slovenskom jazyku. Prezident Aleksandar Vučić dnes vyhlásil, že vláda Srbska s veľkou pravdepodobnosťou odsúhlasí jeho návrh, na základe ktorého zvýšenie dôchodkov nebude od 1. januára, ale už od 1. decembra. Vučić verí, že to bude zvýšenie o 11%. Ďalej prezident reagoval na vyhrážky a povedal, že on sa zastrašiť nenechá a ak niekto má záujem na tom, aby v Srbsku došlo k revolúcii, to sa nestane. Vojvodinou dnes obletela smutná správa. V Novom Sade okolo 3. hodiny ráno začal horieť dom v ulici Georgia Dere, v ktorom zhorela celá rodina. Ako potvrdil podpredseda vlády a minister vnútra Ivica Dačiť, zomrelo 6 osôb, z toho 4 deti, vo veku od 2 do 7 rokov. Dvaja dospelí mali 23 a 29 rokov. Podľa prvých informácií požiar mohol vypuknúť kvôli elektrokolobežke, ktorá bola cez noc napojená na elektrickú sieť. Vyšetrovatelia počas dňa detailne prezreli spálenisko, aby stanovili presnú príčinu. Ako Dačič dodal, požiarníci prišli na miesto nešťastia 5 minút po ohlásení požiaru. Hlásenie dostali o 2.43 v noci, o 2.48 boli na mieste a o 2.53 bol požiar lokalizovaný a sú na to dôkazy ako z telefónu, tak aj z kamier. Čím chcel Dačič vyvrátiť fámy, že hasiči prišli až o hodinu? Na miesto nešťastia prišiel aj primátor Nového Sadu Milan Ďurič, ktorý povedal, že ide o tragédiu, na akú si nepamätá. Čakajú sa ešte výsledky pitvy a povedal, že s kolegami bude hovoriť o tom, aby bol vyhlásený deň smútku. Prisľúbil, že mesto pomôže pri organizácii pohrebu a veci s tým spojených. V oktobri sa bude konať najstaršie športové podujatie u nás s názvom Preteky cez Srbsko a jedna etapa by mala viesť aj cez územie Vojvodiny. V súvislosti s tým predsednička pokrajinskej vlády Maja Gojkovičová sa dnes stretla s riaditeľom cyklistického zväzu Srbska s Dušanom Gojičom, ktorý vyhlásil, že tieto preteky sú najdôležitejšou cyklistickou udalosťou v regióne. Pokrajinská vláda podporí toto podujatie a Gojič ponúkol predsedničke Gojkovičovej, aby bola v čele organizačného výboru. Príslušníci ministerstva vnútra v Sriemskej Mitrovici zverejnili výsledky, ktoré zaznamenali pri bežnej kontrole v doprave. Hliadka v Starej Pazove zastavila 33-ročného šoféra auta značky Golf, ktorý bol pod vplyvom amfetamínov a metamfetamínov. V Rume 34-ročný šofér auta značky Peugeot šoféroval s 2,5 promile alkoholu v tele a v Sriemskej Mitrovici polícia kontrolovala 42-ročnú vodičku, ktorá viedla nákladné auto bez vodičského preukazu. Ten jej bol odobratý v minulosti za porušovanie dopravných predpisov. Polícia apeluje na všetkých účastníkov v doprave, aby boli opatrní a zodpovední, pretože neohrozujú len svoj život, ale aj život ostatných účastníkov v doprave. S autami súvisí aj cena pohonných hmôt. Od dnes liter eurodízlu stojí 195 dinárov a liter benzínu 184 dinárov. Obidva druhy pohonných hmôt oproti minulým dňom zlacneli o 3 dináre za liter. Ďalšia úprava cien bude v piatok 30. augusta. Deti zo staropazovskej obce z pestúnskych rodín a deti z rodín, ktoré využívajú služby Strediska sociálnej práce Stará Pazova, strávili 10 dní pri mori v Baočiciach. A túto dovolenku organizoval Červený kríž Stará Pazova spolu so Strediskom sociálnej práce Stará Pazova. Dnes ráno sa šťastne vrátili, bolo ich tam spolu 48 a pre niektoré deti to bol prvý zážitok pri mori. Ako po výlete povedali, okrem plávania sa tam naučili aj iné zručnosti, ktoré im budú osožné v škole alebo pri budovaní kamarátstiev. Zo Strediska sociálnych služieb Stará Pazova sa poďakovali vychovávateľom, ktorí sa starali o deti a pripravovali im bohatý program a veľká vďaka z ich strany patrí aj obci Stará Pazova a ministerstvu práce, ktoré zabezpečili financie na tento projekt.
V ústrety začiatku školského roka vo Vojke v pondelok 26. augusta sa bude konať humanitárna akcia, v rámci ktorej sa budú zbierať školské pomôcky pre deti z rodín, ktoré sú na tom materiálne slabšie. Zbierka sa poniesie pod názvom Deti deťom a bude sa už tradične konať v priestoroch miestneho spoločenstva v pondelok v čase od 8. do 15. hodiny. Všetci spoluobčania, ktorí majú záujem, môžu sa zúčastniť a doniesť môžu nové zošity, potreby na písanie, kreslenie a maľovanie, peračníky, tašky a ďalší materiál nevyhnutný do školských lavíc. V úspešnej akcii dobrovoľného darovania krvi, ktorá sa organizovala dnes v priestoroch spoločnosti Tyky v Starej Pazove, sa zozbierali pekné zásoby krvi, ktoré zachránia životy viacerých pacientov. Akciu organizoval Červený kríž Stará Pazova a Ústav pre transfúziu krvi Vojvodiny a boli vcelku spokojní, koľko zamestnancov spoločnosti Tyky zareagovalo na túto výzvu. Z 58 darcov po základnej lekárskej prehliadke mohlo krv darovať 51. Červený kríž okrem pravidelných akcií darovania krvi určených pre širokú verejnosť organizuje počas roka aj mnoho akcií vo firmách a rôznych spoločnostiach a inštitúciách. Pod vedúcou taktovkou trénera Mitra Aščeriča basketbalisti Dunaja Staré Bánovce začali s prípravami na novú sezónu. Hrať budú v druhej mužskej lige Srbska. Družstvo v minulej sezóne dosiahlo solídne výsledky, teraz na nich čakajú nové výzvy, no najprv sa musia dobre vnútorne zohrať, pretože v tíme majú dosť mladých členov, ktorých vekový priemer je 21 rokov. Z minulej sezóny majú len 5 starých hráčov. V rámci príprav už začali s fyzickými prípravami a v pláne sú aj priateľské zápasy, prostredníctvom ktorých sa môžu lepšie zohrať a otestovať si stratégie hry. Novozvoleným kapitánom je Ognjen Petronijević. Počas víkendu sa bude hrať druhé kolo futbalových zápasov. V rámci srbskej ligy skupina Vojvodina o Mladinac v Nových Bánovciach v nedeľu privíta klub Železničiara z Indie a Podunavac v sobotu hosťuje vo Vrbase, kde si sily zmeria s OFK Vrbas. Vojvodinská liga skupina Juh, Dunaj zo Starých Bánoviec v nedeľu na domácom teréne bude hrať s Veternikom. Jednota v sobotu si zahrá s klubom prvým aj z Rumy a v Golubinciach v nedeľu sa odohrá obecné derby medzi Jadranom a Novopazovským klubom Radničky. Na záver ešte Sriemská liga, Sremac z Vojky v nedeľu si zahrá proti Ľukovu. Všetky zápasy začínajú o 17. hodine. Víkend teplý a polooblačný, v sobotu prevaha oblakov, slnka bude viac najmä v doobednejších hodinách, v nedeľu menej slnka, ale príjemne teplo od 17 až 20 stupňov po maximálnych 37. V sobotu mierne zafúka z východu a v nedeľu slabúčko z premenlivých smerov. Tri mužské mená odznejú na záver piatkových správ. Dnes meniny oslavuje Vlastislav, zajtra Bartolomej a v nedeľu Ľudovít. A tento trojlístok mien bol poslednou informáciou dnešného spravodajského bloku. Z RTV Stará Pazova vám želáme príjemný víkend, po ktorom sa opäť prihlásime.